Vítajte pri tomto videjku a dneska si ukážeme, ako zarobiť. Ja by som vám odporúčal ísť do nejakej organizácii. Ukážem vám ešte moje nové auto, ktoré mám. Tak ako prvé si ideme ukázať nejaké tie misie. Za misie vám to dáva rôzne. Dáva vám to niekedy 18 000, niekedy 10 000 a niekedy... Oh. No, výborne. Krásne. Dobre. Tak musíme si zobrať nejaké auto. Tak... za tie misie vám to dáva rôzne. A keď teraz sú menšie bonusy, tak vám to dá trošku menej, ale tak to nevadí. Tak 7000, no. Nie je to zle, nie je to zle. Ale za nejaké misie iné. Vám to dá aj 10 000, aj za jedno mi to dá dnes 18 000. Tak máme prespravovať takých Santa Maria Beach. Tak to myslím, že za to dostaneme celkom veľa. 14 000 za to dostaneme. Dnes ideme to presprejovať. Tak a máme 14 700. Ako som hovoril už vtedy. Samozrejme aj dá sa, keď sa vám zašťastí, tak na lotérii, hej. Dá sa na tom zarobiť, hej. Tu vám môžem ukázať moje výhry v lotérii. Jedna, tak. Tu, aha, prvá 90 000, potom bolo 450 000, 90 000, 900 000, 450 000, 1,3 milióna, 450 000 a to je všetko. Ja radšej teraz nedám do lotérii, lebo chápete, prehrám to, tak skončím zase na nule, radšej si budem kľudne pomaly zarábať. Akože nehovorím, že nedal som do lotérii, hej. Dal som už do lotérii a vidíte, vyhral som. To som vtedy fakt som vyhrával dosť, veľakrát. Ale teraz už nechám tak, mám dosť peňazí zatiaľ. Tam ani neprejdeme. Takže keď predáte 4 zbrane, zarobíte 18 000 a tak ďalej a tak ďalej. Takže dá sa na tom veľmi dobre zarobiť. Tak dúfam, že tu bude hviezda, je tam dobre. Máme tu novú dávku, tak si doberieme tu. Urobím to ešte raz. No, predám zbrane a pôjdeme ukázať ešte nejaký iný job. Tak a ako som vám už spomínal, že keď bude 150 odberov na tomto kanále, tak bude súťaž o FT vozidlo. Ale tak dáme 100 odberateľov. Lebo 150 to je asi veľa, nie? Tak keď bude 100 odberateľov na tomto kanáli, tak bude súťaž o FT vozidlo. Neviem aké ešte, ale nejaké to bude. Bude to nejaké. Ale určite bude súťaž. Keď sa pýtate, že prečo tak veľa odberateľov, že do 100, hej, tak chápete, neoplatí sa mi robiť súťaž pre 20 ľudí. Tak. A zarobili sme si. Tak teraz by sme si mohli ísť ukázať. Čo by sme si mohli ísť ukázať? Určite. Počkaj. Nejaký job. Áno, ešte ten
keď si dáte úkol, tak máte tu získať 5 skúseností prodavača hotdogu s ostatnými hráči. Tak ja už som to splnil, tak keď je ten denný úkol, keď sa dá v pohode zvládnuť, tak tiež by som odporúčal to robiť. Keď nie je nejaký, keď je taký, že získať 5, ako teraz, získať 5 skúseností, tak to je v pohode. To robím, ale keď je taký nejaký náročnejší, keď sa mi to nechce, tak to nerobím, hej, ale určite sa pridajte, alebo choďte do nejakej organizácii. Tak ja som v tejto organizácii. Tak a aha, za 3 minúty až môžem celú prácu. Tak to je dobré. Je to dobré, čo to hovorím. Sám neviem, čo hovorím. OK. Dobre, tak môžeme si ju ukázať ešte počkať. Tak aj, ako som hovoril, lotériu som kupoval. Kupoval som asi polku, lebo dá sa iba polka kúpiť, tak som všetko tam vykúpil. A zašťastilo sa mi, tak som vyhral, no. Ešte skladníka je tiež dobre robiť. 4000. Tak keď ste s nejakými kamarátmi alebo viacerí, tak je to celkom dobre. Dobre sa na tom dá zarobiť. Tak, no. Akurát mi prišla upozornenie mi prišlo, že môžem zrobiť CEO prácu, tak ideme na to. A teraz ešte, keď si to dáte, tak statistiky /s a dáte statistiky a ďalej a tu máte oblečenie kúpeno 4 z 89. Keď si kúpite všetky oblečenia, tak dostanete nejakú odmenu za to. A keď nájdete všetky predmety, tak dostanete tiež nejakú tú odmenu. A idem zase zle. Počkaj, tak už poviem stadiaľ. Tak ja robím väčšinou popelára alebo oh shit. No mňa normálne. Nie. Prečo? Prečo? Jaj! Prečo? Prečo to musím byť stále ja? Tak mám 46 000, takže sa to veľmi oplatí sa pripojiť do nejakej organizácii. A ešte by som vám odporúčal robiť aj security card, lebo je to dobre, to tiež zarába. Takže také zhrnutie, ako si zarobiť, tak robiť misie, určite robiť tohto prekupníka zbraní. Ak chcete a nebudete sa hazardovať s peniazmi, tak lotéria. A ešte môžete ísť zdravotníka. Tak. What the... Som získal 50 000. Aha, dobre. Vidíte, takže sa to platí 500 skúseností. Tak, nový titul zdravotník, no. Dobre. 500 skúseností zdravotníka, takže som rád. Ak sa vám toto videjko páčilo, keď chcete súťaž, tak určite hoďte odber. A bude súťaž. Tak ja sa s vami lúčim a na budúce sa uvidíme tiež ako vždycky z VTLS. Takže majte sa.